Čaute, ja vás tu opäť vítam z PC7 a vítam z tohto videa, prečo som netočil, a je to aj taký update, ktorý som tu ja urobil popri mojom netočení. Takže prečo som netočil, je to z toho dôvodu, že som aj menej práce, lebo tá predošla sa mi nejak nepodarila, tak som si musel hrať novú. Som si našiel a teraz je také názmeny, že robím a potom keď prídem domov, tak som unavený. Ja tam ešte mám štvrtky a nedele klavír, takže aj tam trocha som, a keď som prišiel domov, tak vždy som taký unavený a bez nálady, tak neviem, nemá to veľký zmysel robiť videá, keď vlastne som unavený a bez nálady. Vlastne nemá zmysel to robiť na silu, tak som to chcel povedať. Môže po hlase počuť, že som trocha ešte taký unavený dneska, ale to bude v pohode, to sa nejak spraví. Takže preto som vlastne netočil a vlastne buď vychádzajú videá a vychádzajú nepravidelné, alebo vôbec nevyšli. Ja som tam ešte chcel vlastne dať druhý deň z anime show, lebo prvý deň som tam dal a druhý deň som tam ešte nedal. Bol som tam iba 2 dní, tretí deň som ja už testoval, takže som už nebol na anime show spojené s Game Expo. Takže ešte ten druhý deň tam dám. Ja dotočím s týmto mikrofónom už Mafiu jednotku, Mission Pack. Je to vlastne už konec posledná misia. A tam vlastne sa ukončí vlastne ten príbeh, ten upravený Tommy Angela, takže napíšte mi, čo by ste chceli, aby som ďalej točil. Teraz som si kúpil dodatky The Sims 3 Diesel a The Sims 3 Práca snov. Mám Watch Dogs a Emergencia. S Emergency mám problém, lebo ten mi zatiaľ nechce fungovať. Watch Dogs mi funguje, Emergency mi nejak blbne, tam mi proste vypisuje, že nejaká chyba a že sa to nevie spustiť. Takže ešte na tom budem musieť popracovať. Ako ste si mohli všimnúť, v rukách mám nový mikrofón, to je ten update, ktorý som urobil, ktorý som hovoril, že som urobil. Je to vlastne mikrofón Behringer C1 Učko, môžem ho ukázať. Ale určite ho každý poznáte, keď nie, tak v dole popisku bude link. A druhý update, ktorý mám, je grafická karta, je to Gigabyte N740D50C 2GL. Takže tiež je to dosť fajn grafická karta. Popisok bude vo videu, bude link na túto grafickú kartu, ja som kúpil v Alze. A Behringer som kúpil v Muzikari, som išiel si kúpiť Behringer. Ja sa na ňo opýtal, potom som nejak to nevydržal a proste som ma nutka neho kúpiť, tak som ho kúpil. Takže by mali byť možno kvalitnejšie videá z tej hernej časti s tým, že budem môcť natáčať aj také tie lepšie hry a pôjdu mi. Mafia 2 mi na starej grafickej karte nešla, takže a na tejto nové mi ide, takže tam už idú také aj novšie hry a zvuk som vylepšil tým, že som si kúpil tento Behringer C1 Učko, mikrofón, takže a tam tie videá budú lepšie a pokúsim sa ich robiť viac funny, lebo jak som si pozeral tie videá, tak proste som zistil, že že to je dosť, som tam dosť vážny a slážom a pravdu sa hlasí, že som tam dosť taký zmrznutý na tom videu, ako keby mi držal pištol pri hlave a natáčaj. Ja to nerobím kvôli tomu, že musím, ale kvôli tomu, že ma baví. Ja som chcel aj skončiť s videami, ale som si povedal, že ma to baví, neviem si skončiť, takže som si neskončil a na tom čo len ďalej, takže teraz vlastne sa musím nejak dostať do toho, že pracujem a nejak to vydržať, že
nebyť unavený a by som už chcel sa vrátiť tým videám, chcel by som urobiť nejaké vlogy, chcel by som urobiť sketch, ktorý už pripravujem pre už asi okolo 3 mesiacov a stále ho neviem dokončiť. A nejaké hry, buď tu Destiny 3, Watch Dogs alebo Emergency, ktoré ak mi pôjde, ešte uvidíme, že čo sa s tým bude dať robiť. Alebo prosím mi napíšte nejakú hru, ktorú by ste chceli, aby som vám natočil. A uvidíme, ja vám ju natočím, ak budem mať nejak prístup k tomu, tak sa ju pokúsim natočiť, tú hru. Takže a som tak rozmýšľal nad tým YouTubeom, že dosť teraz veci sa tam dosť udialo, vlastne také aj hádky a aj tie hejty u niektorých youtuberov, že dosť to tak berú, že akože aj mňa by dosť štvalo, keby proste také hejty niektoré, že jak som čítal na niektorých videách, že tak proste aj nie, že je to neslušné škaredé, že každé druhé slovo je proste nadávka, ale proste oni to tak napíšu, že to človeka zdeprimujú. A proste YouTube už nie je to, čo bolo predtým. A ja som aj nad tým rozmýšľal, že ako ďalej, že či náhodou, keď mi náhodou stopnú odbere, tak že či nebudem z toho zdeprimovaný a potom budem z toho vlastne, keď sa náhodou niekomu niečo nepodarí a tak je z toho taký zdeptaný, že snaží sa, ako vidí šancu, ale vlastne, ako to povedať, že sa sklame v tom najlepšom, keď je najviac taký nabudený na to, takže potom ho to dostane a je to zdeptaný, ako som hovoril. Takže tak, no, napíšte mi svoj názor na YouTube, že či sa zmenil alebo nie, podľa mňa sa tak zmenil. A akože youtuberi sú fajn všetci, ale vlastne niekedy tie hejty a tie neslady medzi možno niektorými ľuďmi a tak, alebo youtubermi. A tak, no ako nechcem to rozoberať, lebo nechcem sa toto pliesť, nechám to na nich, nech si to oni, keď majú nejaké neslady medzi sebou, tak nech si to vyriešia, alebo nejak. A proste, ako, ale skôr aj tí ľudia to tak berú, že sú rozhádaní a vôbec nie sú rozhádaní, proste. Je to ťažké, no. Takže to je asi všetko z tohto videa. Dole do popisku dole do komentára mi napíšte, ktorú hru by ste chceli, aby som vám natočil. Máte to zatiaľ dve, vo výbere Destiny 3 alebo Watch Dogs. Alebo mi napíšte nejakú hru, ktorú by som mohol nahrať. Mám pre vás pripravené ešte Mafiu 1 dokončenie a mohol by som ešte dať nejaké tie mody z Mafia jednotky, lebo Mafia jednotka je moja srdcovka. A nejaké skeče by som mohol vlogy sa vrátiť k ním. A tak, no ako pokúsim sa už natáčať a pokúsim sa to natáčať už tak viac radosnejšie a naozaj keď poviem, že natočím vlog, tak natočím vlog. Keď si poviem, že natočím už sketch alebo pre vás niečo, tak natočím ho alebo nejakú hru, ktorú si náhodou budete chcieť, alebo na streame, že vlastne, alebo robím stream, mám napríklad tuším 58 odberateľov a na stream mi príde pár, takže ak chcete, tak dole v popisku videa bude aj môj stream a keď chcete, tak dajte tam vlastne odoberať, aby ste videli, že keď začína stream, ak to niekoho zaujíma, takže aj tam vám môžem odpovedať na vaše otázky a tiež by som možno urobil tiež video nejaké na odpovedané otázky, ale nekopírujem, takže ale plánujem niečo také urobiť, takže uvidíme, ako ešte musím na tým porozmýšľať, že ako to urobím, aby ste náhodou nepísali, že kopírujem alebo proste že nejak toto niečo odobral od niekoho.
Takže to by bolo asi všetko z tohto videa, ja sa nej ľúčim, ak sa vám toto video páčilo, dneska bolo také vážnejšie, no dúfam, že ďalšie video bude už radostné a bude to už dobrou náladou, už vyspatý, neunavený a lepším hlasom a tak. Takže uvidíme sa v ďalších videí. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber a koment. A do ďalších videí zatiaľ čaute.